Bojujete s rednúcimi a chýbajúcimi vlasmi. Nie ste v tom sami. Milióny ľudí čelia rovnakému problému. Máme však pre vás dobrú správu. S radosťou vám predstavujeme vlákna na riedke vlasy Sevich, revolúcia v starostlivosti o vlasy na Slovensku. Nezáleží na tom, aký typ vlasov máte, vlákna Sevich sa k ním pripevnia ako magnet. Aplikujte ich jednoducho v priebehu niekoľkých sekúnd a premente svoje vlasy tak, ako ste o nich vždy snívali. A vedzte, že ich sila je bezkonkurenčná. Na počasí nezáleží, pretože vaše husté a objemné vlasy budú žiariť každý deň. Sevich znamená špičkovú kvalitu. Objednajte si teraz a užívajte si hustejšie a krajšie vlasy. A nezabudnite, že našim produktom verím natoľko, že garantujeme výsledky. Ak nebudete na 100% spokojní, dostanete svoje peniaze späť. Premente svoje vlasy a svoje sebavedomie. Objednávajte teraz na oficiálnej webovej stránke Sevich Slovakia www.sevich.sk Sevich pre husté a pevné vlasy.